Čo sú šurbety? Aj keď to znie neuveriteľne, šurbety sú stávky, pri ktorých je prakticky nemožné prehrať. Vďaka matematike a chybám v kurzoch rôznych kasín môžeš zarobiť bez rizika. Kurzy sa neustále menia, ale nie všetky kasína upravujú svoje kurzy okamžite alebo rovnakým spôsobom. Ak je rozdiel v kurzoch na ten istý zápas v rôznych kasínach dostatočne veľký, môžeš uzavrieť stávky na všetky možné výsledky zápasu tak, že si zabezpečíš zisk bez ohľadu na to, ako zápas skončí. To znamená, že pri správnom nastavení stávok budeš vždy ziskový, bez ohľadu na výsledok zápasu. Tieto stávky sa však ťažko nachádzajú, pretože kurzy sa neustále menia. Navyše, nie každý zápas má šurbet, takže bez programu alebo softvéru je veľmi ťažké ich hľadať. Ako funguje náš softvér? Po otvorení softvéru sa ti zobrazí niekoľko tabuliek, ktoré predstavujú šurbety. Tieto tabuľky obsahujú zápasy, na ktoré softvér našiel stávkové príležitosti. Tvoje úlohou je staviť na tieto zápasy. Prvým krokom je vybrať šurbet, ktorý ťa najviac zaujíma. Väčšinou to býva ten s najvyšším ziskom. V druhom kroku si dôkladne prezri všetky údaje o zápase. V hornej časti tabuľky nájdeš percentuálny zisk z šurbetu. V tomto prípade 4,50%. To znamená, že ak stavíš 100 eur, tvoj zisk bude 4,50 eur. Ďalej sú tu informácie o športe a čas, ako dlho je šurbet aktuálny. Čím je šurbet novší, tým je pravdepodobnejšie, že kurzy sa nezmenia. Ale aj niekoľko hodinový šurbet môže byť ešte stále platný. Hlavná časť tabuľky obsahuje informácie o bookmakeroch, teda stávkových kanceláriách, na ktoré budeš podávať stávky. Vedľa nich sú detaily o zápase, kedy sa zápas začína, názov zápasu a liga. V poslednej časti sú informácie o konkrétnej stávke. V tomto prípade na stávke handicap prvého setu. V treťom kroku podáme stávky. Otvoríme Fortunu a vyhľadáme zápas. Po rozkliknutí odporúčam použiť klávesovú skratku Ctrl+F na Windows alebo Command+F na Macu. Pomocou toho môžeš vyhľadať názov zápasu alebo kurz. Dávaj si pozor pri vyhľadávaní podľa kurzu, pretože sa môže rýchlo zmeniť a už nemusí byť platný. Druhý tiket podáme v Bet365 na ten istý zápas, ale tentoraz na stávku plus 2,5, teda na to, že hráč 2 neprehrá prvý set o viac ako 3 gemy. Keď sú obe stávky pripravené, pomocou kalkulačky na webe vypočítaš, koľko máš staviť na každú stávku. Stačí kliknúť na vybraný šurbet a všetko sa automaticky nastaví. Potom si upravíš výšku stávky podľa potreby a zvyšok sa dopočíta. Nastav výšku stávky a skontroluj, či sa kurz nezmení. Ak je všetko v poriadku, oba tikety podáš. Ak si urobil chybu alebo je tiket zle podaný, stále máš čas na stop. Peniaze ti vrátia späť, ale pozor! Nie všetky kasína túto možnosť ponúkajú. Pre nováčika môže byť tento postup komplexný, ale neboj sa. Ak si nebudeš istý, či si stávku podal správne, ozvi sa nám a radi ti pomôžeme. Veľa šťastia!